Cena tepla z centrálneho zdroja sa rozpočítava podľa dvoch zložiek základnej a spotrebnej. Základná položka sa rozpočítavajú metre štvorcové a spotrebná rozpočítavajú sa dieliky, ktoré sú namerané na radiátoroch, na tzv. pomerových rozdielovačov. Doteraz vyhláška hovorila o pomere 60 základná zložka a 40 spotrebná, ak sa vlastníci nerozhodli inak. To znamená, že niektoré domy sme mali, dohodnuté, že mali základnú zložku 20 spotrebnú zložku 80 Nová vyhláška Ministerstva hospodárstva číslo 503 z roku 2022 tieto podmienky mení. Táto nová vyhláška to už kategoricky nedovoluje, zamietla takúto vec a použila na prepočet koeficient 2,5. Ak je teda rozdiel medzi bytmi s najmenším počtom dielikov a najväčším počtom dielikov väčší ako 2,5 násobok, uplatňuje sa výpočet podavy hlášky v pomere 80 základná zložka podľa metrov štvorcových a 20 spotrebná podľa nameraných dielikov na pomerových meračoch. Nám teraz vychádzajú najmenšie Základné zložky okolo 67%, ale v priemere, v priemere môžeme povedať, že je to 80% plus minus. To znamená, že ľudia, ktorí boli zvyknutí na vysoké preplatky na základe spotreby ušetrených dielikov, tak sa môžu dočkať toho, že klesnú niekoľkonásobne e, nižšie. Dôvodom na zmenu vyhlášky boli veľké rozdiely v spotrebe medzi jednotlivými bytmi. Keď si zovereme činža, ktorý má každý byt e, rovnakú, máme také teda domy, kde majú rovnakú podlahovú plochu, vykurovanú, treba z 82 m štvorcových, tak máme, mali sme byty, kde platili ľudia za rok náklady na kúrenie okolo 200 eur a mali sme byty v tom istom čižiaku zo spotrebu aj 1600 Euro. Samozrejme, že v rámci fyziky existuje nejaký prestup tepla, to znamená zateplený dom, ktorý má zateplenú fasádu, strechu, po prípade pivničné priestory, je uzavretý ako konzerva a v rámci tohto domu tie teploty prestupujú z jedného bytu do druhého. To znamená, že ak nejaký byt nevykuruje, je v strede činžiaku, nevykuruje, má relatívne teplo, nepotrebuje kúriť, lebo ho dotujú ostatní, ktorí, keď sú mať nejakú tepelnú pohodu, tak musia pridať na kúrenie. A tieto disproporcie sa potom prenašali do nakladov, vo vyučtovaní, ktoré robili obrovský, obrovský rozdiel a tým pádom aj nespokojnosť týchto nájomníkov alebo vlastníkov. Nová vyhláška nepoteší ani tých, ktorí si dali vo svojom byte namontovať samostatné kúrenie. Títo ľudia zo zákona túto základnú zložku budú musieť e, zaplatiť. To znamená, že ak vidie v takomto dome základná zložka treba z 80 tak ho bude musieť zaplatiť, či je napojený na centrálny zdroj alebo nie.